My sme mali pôvodne plán, že po týchto dvoch blokoch, ešte sa tu všetci zhodneme, že sa to celé natiahlo, takže ja navrhujem, že to už tak neurobíme. A teda vy budete mať traja teda privilegium na poslednú otázku, takú všeobecnejšiu. Ak sme na začiatku hovorili, že 17. novembra 89 skoro nikto tu nepovedal, že vedel alebo myslel si, že ten režim padne. Hovorili ste, že všelijaké zmeny ste očakávali, aj ste na nich pracovali, tak, ale v rámci ako keby systémy. Tak dnes sme na Slovensku to tak, že tie dôležité zlomy sú, nie je ich tak veľa. Tak bol ten 89. potom bol asi 98. dôležitý zlom. Vyzerá to tak, že teraz sme pred ďalším dôležitým zlomom. A sú ľudia, ktorí si myslia, že aj tak sa nič nezmení. Potom sú ľudia, ktorí si myslia, že síce sa niečo zmení, ale také tie základné veci zostanú rovnaké. A potom sú ľudia, najmä mladí, ktorí majú vieru, že sa to zmení od základu. A preto založili Zaslúžme Slovensko, a preto sú v uliciach, a preto niečo robia, vstupujú do politických strán. Tak skúsim tú otázku, že ak sme v 89. nevedeli z rôznych dôvodov, že to celé pádne, čo dnes aspoň tušíme? Tušíme niečo o tom, v akom dôležitom období sa nachádzame a čo sa asi tak stane? Zora. Ja si myslím, že tušíme. Napokon veľa sa o tom aj hovorí. Je to... myslím si, že situácia, v ktorej sa nachádzame, je možno ešte minimálne taká závažná, ako bola v tom roku 98, že naozaj teda stojíme na nejakom bode prestupu, ešte aj tie lobby máme v prestupnom roku a v prestupný deň, ale ani ako sociologička a človek, ktorý sa zaoberá výskumami, by som si v tejto chvíli netrúfla povedať, kam ten prestup bude smerovať. Je tu silné volanie po zmene, ale tá zmena môže nadobudnúť diametrálne odlišnú podobu, môže sa to zvrtnúť smerom, ktorý bude ohrozujúci našu krajinu, a môže sa to zvrtnúť smerom, ktorý bude nesmierne komplikovaný. Takisto to vidíme vlastne z toho aj rozloženia politických síl, ako, že to nebude vôbec jednoduché, ale môže to predsa len otvoriť nejakú cestu k tomu, aby sa tu niektoré veci začali napravať. A môže tu, a je tu aj tretí variant, že tu bude nejaký druh kontinuity, ktorá ale bude ďalším zhoršovaním a výrazným zhoršovaním, ak k tomu dôjde. Čiže ja myslím, že vieme dnes už oveľa viac o našej spoločnosti, ako sme vedeli koncom tých 80. rokov, ale teda neuľahčuje nám to predvídanie, ale to by možno ani spoločenské veci nemali robiť.